Ján Lacko, významný režisér povojnovej generácie, ktorá formovala slovenskú filmovú komédiu. Narodil sa na Štedrý deň roku 1925 v Myjave spisovateľke Anne Lackovej Zore a evanjelickému farárovi Pavlovi Lackovi. Hoci vyštudoval právo, jeho skutočnou vášňou sa stali divadlo a film. Kariéru začínal koncom 40. rokov v štúdiu dokumentárnych filmov, neskôr pôsobil v armádnom filme v Prahe. Jeho tvorba v 50. rokoch odzrkadľovala ideály doby, no v dokumente Príbetská jar z roku 1956 poukázal aj na problémy kolektivizácie. Následne sa etabloval v štúdiu hraných filmov Na kolibe a jeho meno sa navždy spojilo s priekopníckymi slovenskými komédiami Statočný zlodej, Šťastie príde v nedeľu a legendárnymi Skalnými vo Vsajde. Vo svojich veselohrách dokázal s ľahkosťou pracovať s humorom a oslovovať široké publikum. Neskôr sa venoval aj dramatickej tvorbe, no najvýraznejšiu stopu zanechal práve v komediálnom žánri. Od 70. rokov sa Lacko čoraz viac orientoval na televíznu tvorbu. Režíroval seriál Miesto v dome či trilógiu Anička Jurkovičová, ktorá vznikla podľa románu jeho matky. Neskôr pôsobil aj ako režisér dabingu. Zomrel 24. júna 1991 v Bratislave. V roku 2026 si pripomíname 35. výročie úmrtia Jána Lacka.